Poďme otvoriť proroka Izaiáša, 60. kapitolu. Vo mne sa otvorili určité pramene, keď som bol na konferencii s Enochom Adeboje, s Božím mužom, s pastorom. A ja keď idem na takéto konferencie, je to naozaj špeciálny čas, hľadám tam nasmerovanie pre svoj život, povzbudenie, napomenutie, čo chce Pán urobiť v mojom živote osobnom, v službe, a taktiež ako služobník slova hľadám nasmerovanie, nejaké pramene sa vždy otvoria vo mne, a takou nosnou témou bolo, že buď svetlo, alebo nech je svetlo. A normálne sa to vo mne otvorilo, aj som sa trošku zdialal o tom s bratmi, aj v niektorých zboroch už som to kázal, aj v Michalovcech, aj v Košiciach, a tu som si to odložil. Viem, že už aj Peťo minulý týždeň otvoril niečo týmto smerom, ale bude to z úplne iného súdka, aspoň z toho, čo sme rozprávali. Niečo možno sa bude prelínať, ale mnoho, mnoho vecí bude z úplne inej strany. Takže budeme hovoriť o svetle, hej, a to znie tak príliš symbolicky, ezotericky, neviem ako, duchovne. Je to silná duchovná téma a zároveň silná praktická téma, hej. Dokonca kľúčová téma, hej. Je toho toľko, proste normálne, ja cítim, že je v tom odkaz, že bratia toto priniesli. Zober si doma konkordanciu, nájdi si svetlo. A moje povzbudenie je, nech týmto, čo Peťo kázal minule, čo ja budem dnes kázať, nech sa otvoria tieto pramene v tebe, to ti žehnám. A ja verím, že toto je niečo, čo Boh chce v nás robiť v tieto dni. Samozrejme, nebudeme hovoriť o svetle fyzickom, o lumenoch a luxoch, fyzickom svetle, lebo okrem svetla fyzického je svetlo duchovné. Hej? A ono je, počúvaj, o mnoho silnejšie, mohutnejšie, viac vplýva na náš život. Z tohto svetla, bez tohto svetla by nebol život. Hej? To vieme, od fotosyntézy až po neviem čo. Proste svetlo je dôležité, to fyzické svetlo. Ale to duchovné svetlo nie je len duchovné, budeme o tom hovoriť, že vie sa stať zjavným, až fyzicky zjavným, manifestovaným. A napríklad v Božom kráľovstve raz, aj v tisícročnom kráľovstve, ale obzvlášť v nebesiach, môžeme čítať o tisícročnom kráľovstve v Izaiášovi 60, v zjavení Jana, že už nebude slnko svietiť a nebude slnko svetlom, ale baránok bude svetlom. On je to slnko spravodlivosti podľa proroka Malachiaša, a v nebi nebude vôbec potrebné, aby slnko, mesiac svietili, hviezdy. A je zaujímavé, a začína tým celé písmo, že na počiatku, keď Boh stvoril nebesa aj zem a tak ďalej, a potom tam je, že zem bola bez tvára, bola pustá, nad prahlbinou bola tma, bola temnota, a nad tým všetkým sa znašal duch Boží hospodinov, a do toho Boh riekol, buď svetlo. A bolo svetlo. A čo chcem povedať je to, že to nebolo svetlo slnka. Hej, to je štvrtý verš, alebo tretí. A až v 14. verši, myslím, že to je tretí alebo štvrtý deň stvorenia, až tam Boh stvoril slnko, mesiac, hviezdy, aby určovali sa časy na základe nich a aby dávali svetlo, aby oddelil Boh, aby sa meral čas a tak ďalej. Čiže toto vidíš hneď pri stvorení, že najprv bolo svetlo, hej, ktoré bolo duchovné, ale zároveň fungovalo fyzicky, a potom do toho prišli tieto fyzické záležitosti. Dobre, to len pre zaujímavosť hovorím, hej. Dobre je hovoriť o týchto duchovných veciach, ako hovorí pastor Jardo, napríklad keď sa káže o anieloch, o duchu svetom, tak človek sa spiritualizuje. A ja verím, že to je tiež taká téma, ktorá ti pomôže byť duchovnejším, ktorá ťa spiritualizuje, staneš sa duchovnejším človekom. Lepšie porozumenie budeš mať duchovným veciam. Takže Boh je svetlo. Hej. Aj toto hovorí Ján, hej, že na počiatku bol Boh, na počiatku bolo slovo, teda to slovo bolo u Boha a Boh bol to slovo, hej. A potom hovorí, že to slovo sa stalo telom, a potom hovorí, že to bolo to svetlo, ktoré svieti od počiatku, a to je svetlo, ktoré temnota nemôže pohltiť. To je svetlo, ktoré nemôže byť pohltené tmou, a svetlo vždy
víťazí nad tmou. A toto stále maj na pamäti, k tomuto sa viackrát vrátime, že svetlo je to, ktoré vie potlačiť temnotu. Hej? Na počiatku Boh hneď oddelil svetlo od tmy. Svetlo bolo oddelené do dňa a nazval to dňom a temnotu proste nazval nocou, hej, a separoval to, oddelil to, hej. A potom prejdeme aj do listu Korintianom, kde sa píše, čo má svetlo spoločné s tmou, hej. Kristus s Belialom, chrám s modlami. Jedna z charakteristik toho, čo Duch Svätý Boží robí, je to, že oddeluje svetlo od tmy, hej, tmu od svetla, separuje to, separuje odpad od svetla, ale čo je na tom úžasné, to, čo je tam napísané, k tomu sa budem vracať, že svetlo pohltí tmu. Vždy. Svetlo pohltí tmu. Svetlo pohltí temnotu. A nie je možné, páne, nemusíte sa hlásiť, nediskutujeme tu počas kazania, potom pokaz nie je možné. Takže dôležité je toto pochopiť, že nie je možné. Pozri sa, keď prídeš a zapneš svetlo v izbe, hej, nie je to ťažký boj svetla s tmou. Hej, nie je ťažký boj, že teraz zapol si svetlo niekde a teraz tak postupne sa to začalo rozsviecovať, alebo tak do polovičky miestnosti a už potom svetlo už nevladalo, lebo bolo malo luxov, malo lumenov. Aj keď má svetlo nižšiu intenzitu, v nižšej intenzite to osvetlí, ale nech má akúkoľvek intenzitu, v tej intenzite svetlo vždy pohltí temnotu. Svetlo je väčšie ako temnota. Uzdravenie alebo zdravie je silnejšie ako choroba, odpustenie a milosť je väčšia ako akýkoľvek hriech. Toto je Boží princíp. Milosrdenstvo víťazí nad súdom. Svetlo víťazí nad temnotou vždy. A písmo hovorí, keďže ste synovia svetla, žite ako synovia svetla. A potom hovorí, že v Rímanom, v 13. kapitole, myslím, že to je 12. verš, že zoberte si zbrane svetla. To je veľmi zaujímavé, že zoberte si výzbroj svetla a nie je jedno, akú intenzitu svetla máš, lebo si svetelná bytosť, to tiež znie tak ezotericky, ale si svetelná bytosť, o tom budeme viac dnes hovoriť. To nie je len taký obraz, že Ježiš povedal, ja som svetlo sveta, potom hovorí, vy ste svetlo sveta. Peťo tiež minule spomínal na kázni s Filipenom, hej, to, že sme ako žiariace svetla, nie že sme ako, sme žiariace svetla, sme hviezdy, hovorí iný preklad, v tomto temnom veku. Povedz susedovi, si hviezda. Si star. A Ježiš je superstar. Takže, čo chcem povedať, zbrane majú byť zbrane svetla. Hej? To, čo v konečnom dôsledku premôže temnotu, je svetlo. Budeme hovoriť modlitba, chvála, uctievanie, pôst, napríklad o poste napísané v Izajašovi, že v pôste vyraší tvoje svetlo a že pohltie temnotu. Napríklad. O modlitbe budem hovoriť, ako prináša svetlo. O slove, o evanjeliu, ako prináša svetlo. Ale čo chcem povedať, nie je jedno, v akej intenzite je svetlo. Aj to prirodzené svetlo, hej, sa meria v luxoch, v lumenoch, hej. Jedno je intenzita svetla a jedno je, môžeme povedať, prietok alebo tok svetla, hej. Ale nejdeme tu do fyzikálnych vecí, ale len chcem povedať, že tak, ako prirodzené svetlo má rôznu intenzitu, aj duchovné vyžarovanie, duchovné svetlo má rôznu intenzitu. Rôzne kresťania majú rôzne vyžarovanie. Vieš, my, písmo hovorí, že už sa nepoznáme podľa tela, ale máme sa poznať podľa ducha. Hej? Ľudia, ktorí sú len prirodzení, duševní, tak vidíme sa takto, ako sa vidíme. Hej? Ale napríklad duchovný človek si ešte viac uvedomuje duchovný svet, ako si uvedomuje fyzický svet. Napríklad, keď si duchovný človek, vieš si uvedomovať, ako ide životom, realitu pekla, realitu neba. Vieš si uvedomovať tú realitu, že Duch Svätý žije v tebe a nemodlíš sa, ale v istom slova zmysle písmo hovorí, že neprestane sa modlite. Prečo? Lebo ty neprestane si vieš uvedomovať a mať spoločenstvo s Duchom Svätým. A to je duchovný človek, ktorý si uvedomuje prítomnosť Božiu. A takisto duchovný človek rozumie tomu, že je svetelnou bytosťou a vyžaruje svetlo. Hej? A nie je jedno, lebo aké svetlo vyžaruješ,
takým svetlom vieš osvietiť životy druhých ľudí. Lebo to hovorí napríklad Pavol v skutku 26. kapitole pred Agripom, že na toho pán povolal a každého z nás na to povolal, aby sme obracali ľudí od tmy ku svetlu, hej, od moci diabolskej, diablovej ku moci Božej. Povedz, od tmy ku svetlu. Máme otvárať oči ľuďom a Pavol sa tiež modlí, aby osvietil oči našho srdca. Vidíš, cez kázanie evanjelia tiež v 2. Korintianom uvidíme, že osvecuješ oči človeka, hej, lebo srdce človeka je v temnote. A prvnež budeme hovoriť o tom svetle, aké to je svetlo, potrebujem pochopiť, čo je to za temnotu. Hej, že to tiež není len taká tma, ale čo je to za temnotu, tá duchovná temnota. Hej. Na začiatku, keď Boh stvoril nebesa aj zem, aj nebesa, aj zem bola, nazvime to, svetlá planéta. Hej? Svetelná planéta. Bolo to, prečo? Lebo Boh je svetlo. To je ďalší verš. Hej? Veľa veršov budem dnes citovať. Je toho strašne veľa v Biblii o svetle, ako malo čom. Prvý list Jána, 1. kapitola, 5. verš. Boh je svetlo a nie to v ňom nejakej tmy. Nie je yin-yang. Hej? V každej bielej je trocha čiernej, v každej čiernej trocha bielej. To len... Zdenko, kde je? Má besiedku dnes, či tu je? Besiedku mám, môžem ho hovárať. On ma naučil, že v každej zelenej je trocha červenej. V každej červenej je trocha zelenej. Takže šoféri vedia. A normálne mi to jeden brat, ktorý sa vyzná z fyzikálneho hľadiska do veci, raz čo sa bol starší, mi vysvetoval, že je to tak ináč. No dobre. Takže, toto som vás nechcel učiť teraz. Stále platí, že na červenú treba stáť a na zelenú treba ísť. Dobre. Takže v Bohu nie je to nejakej tmy. Boh je svetlo a nie je to v ňom nejakej tmy. Boh separuje svetlo od tmy. Hej? A teraz, keď Boh stvoril veci, čo je to svetlo? To je Božia sláva. Boh samotný je svetlom. Hej? A to, čo vyžaruje, proste hovorím, to svetlo je o mnoho silnejšie. Hej. A áno, to svetlo je duchovné. Čo to znamená? Že napríklad anieli, démoni, prečo sa ťa desia, keď prichádzaš? Lebo si svetelná bytosť. Hej. Napríklad písmo hovorí, že tvoja spravodlivosť bude svietiť, žiariť. Hej. Proste tá spravodlivosť pánova, ktorá je našou spravodlivosťou, tá svieti, vyžaruje z nás. Preto sa démoni desia, preto začnú byť niekedy ľudia nervózni, lebo démoni začnú byť nervózni, keď prichádzaš. S tebou prichádza svetlo. Aké svetlo? A to svetlo bolo svetlo života, hovorí. Čiže svetlo tvojho života, čo to je? Napríklad láska, pokoj. Keď kráčaš v duchu, lebo Boh je svetlo, ale tiež napísané, Boh je láska. A taktiež je napísané, že kto hovorí, že zostáva v Bohu alebo vo svetle a nemiluje brata, sa len klame, že je vo svetle, je v temnote. A naopak, kto nenavidí brata, žije v tme. A kto miluje brata, žije vo svetle. Čiže tým len chcem povedať, že to nie sú len nejaké duchovné veci, ale teda áno, že keď je v tebe nadprirodzená Božia láska agapé, tak v duchu, čím viac chodíš v láske, v ovoci Svätého Ducha, v pokoji, v radosti pánovej, tým viac svetla vyžaruješ a tým viac vieš osvietiť život ľudí. Nač má byť osvietený život ľudí? Aby prezreli. K tomu ešte tiež prídeme, 2. Korintianom 4. kapitola hovorí, že Boh tohto sveta zatemnil oči neveriacich, ich mysle, aby sa im nerozsvietilo svetlo evanjelia. Predstav si, že to evanjelium, keď kážeme, je to svetlo, ktoré prichádza a ešte aj to skrze hriech urobil diabol, že zatemnil mysle neveriacich, aby sa im nerozsvietilo. Preto je potrebný aj duchovný boj, budeme hovoriť modlitba, pôsty, uctievania pána, lebo to je, čo rozráža tú temnotu. Ale najprv chcem hovoriť o tej temnote, aby sme pochopili silu a dôležitosť svetla. Čiže ľudia žili vo svetle Božej slávy. Hej? Adam, Eva mali spoločenstvo s Bohom, žili vo svetle, dá sa povedať. Poznali Božiu slávu. Hej? Bol by som povedal, prepojený ten duchovný a fyzický svet. Hej, a oni vedeli vidieť, cítiť, vnímať Božiu slávu a ja som presvedčený, že normálne fyzicky vedeli mať vzťah s Bohom. Hej, až keď ľudia padli do temnoty a keď svet prišiel, ako prišiel do temnoty, v prvom rade potrebné podať skrze hriech. Hej. Dokonca to je zaujímavé, ale nechcem ísť do detailu, lebo by sme 3 hodiny vyučovali, nie len 2,5, že Lucifer, hej, čo znamená jeho meno? Že bol nositeľom svetla, Božej slávy, hej?
A dodnes sa premieňa a pretvaruje sa na aniela svetla, hej, hoci je temným padlým anielom. Ale čo chcem povedať, skrze hriech prišla temnota. Keď ľudia padli do hriechu, počúvaj teraz dobre, keď ľudia padli do hriechu, ich duch vošiel do smrti a bol obalený temnotou. Obklopila ducha človeka, srdce človeka, obklopila nie Božia sláva, svetelná prítomnosť, ale jedna temná prítomnosť. A ten temný mrak priniesol depresiu, priniesol útlak. Hej, ja len poviem jedno svedectvo, aby ste si uvedomili, že tá temnota, že aká to je reálna vec. Jeden brat tu z Liptova ma poprosil, aby som sa išiel modliť za niekoho z jeho rodiny. Bol som v Hanušovciach. A tam, nebudem hovoriť mená a tak ďalej, hej, aby proste ľudia vedeli zostať inkognito. A tam v tej rodine proste jedna žena proste nechala si slúžiť, ako to mám povedať. Prišiel tam nie čarodejník, okultista, ale šaman, by som povedal, ktorý prešla kvôli nejakým veciam, problémom, ktoré mala v živote, prešla nejakým rituálom a nejakým zasvedcovaním a egyptské nejaké tieto, hej. A ona len hovorí jednu vec, no, aby som to videl na pravú mieru. Keď som tam prišiel, tak videl som v hroznom stave, hej. Nasledkom toho potom, a to je evidentne, že to bolo nasledkom toho, si povieš, toto je nasledkom toho? Áno, duchovný, fyzický svet je prepojený. Nejak sa jej zlomila noha, nemohlo sa to uzdravovať, lebo do toho prišla cukrovka, noha, lítko opuchnuté ako moje stehno, noha praská, hníz, krv z toho vyteka, proste hrozný stav, hej. Ale čo chcem povedať, to je len fyzický prejav. Ona hovorila, že ona vedela vnímať od tej chvíle, ako prešla tým rituálom, ona hovorí, plakala, hovorila, sa jej to dotýkal, hovorí, lebo som jej kázal evanjelium, hovorí, od tej chvíle jeden temný mrak, temný oblak je nado mnou, ktorý priniesol smutok, depresiu a odtedy viem, že sa mi začali kaziť medziľudské vzťahy, odtedy viem, že sa mi začalo, finančne som išla dolu, hej, proste, a ona hovorí, ja viem, že to priniesol ten temný mrak. Ona to vedela duchovne pomenovať, že to je temný mrak nad jej životom a samozrejme, kazal som jej evanjelium, modlil som sa za ňu, je zaujímavé, hovorí hneď po modlitbe, že ako keby také teplo, mravenčenie išlo po chrbtici dole až k nohám a začala po dlhom čase hýbať prstami. Proste aj zázrak Boží je mnohokrát postupný, hej, teraz tá noha, keď je napeckovaná všetkým, tak to my nie sme Copperfieldovia, hej, proste aj to nadprirodzené uzdravenie je mnohokrát veľmi prirodzené, proste začala byť uzdravovaná, ale hlavne prijala pána a ona hovorí, v tú chvíľu tá temnota odišla. A ona hovorí, roky žila v tej temnote, hej, a vnímala tú temnotu, duševnú ťažobu, duchovnú proste, veľmi, veľmi to pomenovávala, hej, hoci nebola znovuzrodená, vyučovaná, presne to pomenovala, ako keď vyučujeme o tých veciach. Hej. Len hovorím, aby si zakúsil tú realitu, že duchovné veci nie sú sranda. Keď hrešíš, to nie je sranda. Hej. Keď človek sa ponára svojimi očami, ušami, keď nasáva temnotu, hej, keď sa ponorí, ja neviem, do pornografie, do smilstva, keď sa ponorí do temných vecí, okultných vecí, do ohovárania, neviem, všetky tieto veci prinášajú temnotu do života človeka. Hej. A prvýkrát, keď Adam s Evou zhrešili, tak ich ducha obklopila táto temná sila, táto temnota, ich duch zomrel, zomreli duchovne a temnota ich obklopila a teraz počúvaj, nie len temnota, že obklúčila ducha každého človeka a vždy sa ľudia už narodili s tou temnotou v sebe, ale tá duchovná temnota je ako príkrov, ako závoj nad celými národami. A čo to je? Je to v podstate druhé nebo, a to sú padlí anieli a rôzne tie temné síly, hej, sú to démoni, hej, a my rozumieme, nechcem ísť do demonológie, ale démoni to sú tie bytosti, ktoré sú viazané na zem, ktoré sú mnohokrát v ľuďoch a hľadajú najlepšie ľudské telo alebo iné, ale sa viažú na telo a potom sú padlí anieli, ktorí žijú v druhom nebi, hej, je prvé nebo, obloha, hej, nebo. Druhé nebo, to sú padlí anieli, a tretie nebo podľa Biblie, alebo nebo, nebesa nebies, to je skutočné nebo, kde sídli Božie kráľovstvo, kde je Boh, hej. Čiže keď aj písmo hovorí, že bude nové nebesa, nová zem, ľudia sa ptajú, aké nové nebesa? To nebude tretie nebo, to bude toto nebo, padlé, bude musieť byť vyčistené, hej. A teraz, sú to títo
že čo je tá temnota, ten príkrov, je to závoj na ľudskom srdci, na ľudskej mysli, ktorý obklopuje ducha človeka, jeho mysel, a je to ten závoj temný, ten, tá prikryvka na národoch. Hej, čiže je to vo vnútri človeka, ale je to aj v duchovnej oblasti nad celou zemou, prikrýva národy. A toto duchovní ľudia potrebujú tomuto rozumieť, preto som ti povedal, že sa budeš spiritualizovať dnes. Budeš si viac uvedomovať duchovné veci dnes. A pôst, modlitba sa stane reálnejšou. Vyslobodenie ľudí od démonov, už len tým svedectvom sa stane pre teba niečím reálnejším. Poďme si o tom prečítať, hej, aby sme videli tie veci. Už sme čítali, že zatemnelo sa mysel neveriacich, to je ten závoj, ale poďme Izaiáša, poďme do 60. kapitoly, ale predtým ešte si odskočme Izaiáš, myslím, že to je 25:7, ale pozrieme, jo, 25:7, Izaiáš, 25:7, je to zaujímavé slovo. A zničí na tomto vrchu závoj, ktorý zastiera všetky národy, alebo mohli by sme povedať všetkých pohanov, a prikrývku, ktorá prikrýva všetky kmene. Pohltená bude smrť na veky a Pán Hospodin zotrie slzu z každej tváre. Vidíš, to je tá temná prikrývka, je to tá duchovná smrť, hej? A to je, povedz, závoj, ktorý zastiera. Ináč, diabol je nazvaný cherub zastierajúci. Hej? Čiže je to, sú to tie bytosti, samotný Satan, padli anjeli, všetky tie štruktúry, ktoré sú v liste Efežanom vymenované, démoni, duch človeka, ktorý je v temnote. To tvorí ten závoj. A napríklad, keď satanisti, okultisti, čarodejníci, šamani vyvíjajú svoju činnosť, mohli by sme do toho zaradiť aj rôzne iné aktivity padlej cirkvi napríklad, hej, omše, ružencové modlitby a podobné veci, tak deje sa jedna vec, proste vždy, keď človek robí nejakú činnosť duchovnú, hej, ktorá nie je následkom evanjelia, nie je to svetla, je to, proste je to buď svetlo, buď tma. Hej. Kráľovstvo Božie, do neho človek vôjde len cez znovuzrodenie. Keď neznovuzrodení ľudia robia obrady, hej, čári mari rôzne, tak to je, ten kalich je kalich démonov, má spoločenstvo s démonmi, hovorí Božie slovo. A to chcem povedať, tieto temné aktivity, hej, keď ľudia hrešia, smilnia, rúhajú sa, kradnú, klamu, a obzvlášť, keď robia tieto rituály rôzne, tak hustne, hej, hustne táto temná prikryvka aj osobne v živote toho človeka, aj nad tým mestom, nad tým národom. Čiže nie je rovnako hustá temnota nad každým človekom, nad každým národom, ale aby si videl tú realitu, že písmo ju opisuje. Ešte raz. A zničí na tomto vrchu závoj, ktorý zastiera všetky národy, a prikryvku, ktorá prikrýva všetky kmene, pohltená bude smrť na veky. Halelúja. Vieš, o akom vrchu je tu reč? Halelúja. Na tom vrchu, na ktorom Pán zomrel. Amen. Na tom vrchu bola porazená smrť a temnota. A inakšie k tomu ešte prídeme. 25. kapitola začína. O Hospodine, Ty si môj Boh, budem ťa vyvyšovať a oslavovať Tvoje meno. Inými slovami, vtedy tá prikryvka bude zničená, keď ľudia budú oslavovať Boha, keď budú vyvyšovať jeho meno. Čiže modlitba, chvála, uctievanie. Napríklad, keď uctievame Pána, hej. Poprvé, keď uctievaš Pána, uctievame ho ako Boha, alebo je toho hoden. Hej. Zároveň vyjadrujeme ju svoju lásku, svoju úctu, ale zároveň sa aj my naplňame Duchom Svätým. Nerobme to pre seba, to je druhotný aspekt toho, že sa my naplníme Duchom Svätým. Povzbudíme sa, náš duch sa naplní. Ale ešte je tu ďalší aspekt duchovného boja, že keď cirkvi chvália Boha, jednotlivci veriaci, keď chvália Boha, uctievajú ho, stavajú oltáre, obrazne povedané, a uctievajú Pána, ako idú životom. V cirkvách, keď sa zídeme a uctievame Pána, každú nedeľu rozráža sa tá temnota nad tvojim životom, ale aj nad životmi, nad ľuďmi v tomto meste. Ako keď Pavol a Silas v čase najväčšieho temna o polnoci chválili Pána, modlili sa, ruky mali v klade, nohy, moc Božia zostúpila, otriasala a základy celého väzenia boli zničené a otrasené a
putá sa uvoľnili ľuďom na rukách a toto sa deje, keď uctívame Pána. Tá temnota sa otrasia, putá sa uvoľňujú. Hej? Tá temnota, a preto hovorí, na jednej strane áno, evanjelium uvoľňuje ľudí, ale aj to, že uctívame Pána, má obrovský význam v duchovnom boji, lebo sa toto deje. Že tie mysle neveriacich, ten príkrov, ktorý je nad ľuďmi, sa začína otvárať. A to je tá temnota. A ešte raz, skúšobná otázka. Čo je tá temnota? Čo je tá temnota? Satan, padli anieli, démoni, hriechy, kliatby a nie len tie bytosti, ale aj tá sila, ktorá z nich nie vyžaruje, lebo temnota nevyžaruje, čo temnota pohlcuje. To vyžarovanie, tá negatívna, temná energia, hej, lebo aj Duch Svätý je osoba, ale je to aj pomazanie, sila Svätého Ducha, hej. A takisto démonické osoby sú osoby, ale je tam aj duchovná, temná sila. Aleluja. Ale ty zoberieš svetelný meč ducha, hej? Vážne, to je pekný obraz, hej? Proste, ktorí ste pozerali Hviezdne vojny, že ste neboli takí radikálni kresťania a pozerali ste Hviezdne vojny, no tak taký svetelný meč máš v svojich ústach, keď je slovo Božie, hej? Ktoré rozráža temnotu a takisto, keď chváliš Pána, rozrážaš túto temnotu. Poďme prečítať ešte, keď sme v tejto téme toho Izaiáša 60. kapitolu, prvé dva verše. Občas to citujeme, ale aby sme to videli v celistvosti. Povstaň a zaskvej sa! Povedz susedovi, povstaň a zaskvej sa! Začni žiariť! Toto je tvoje povolanie, hej? Aby si začal žiariť, aby sa zaskvel, hej? To znamená, aby vyžarovala z teba Božia sláva. Pretože prichádza tvoje svetlo, no, my už nespovieme novozlúhne, lebo už prišlo tvoje svetlo, v tebe žije toto svetlo a dokonca ty si sa stal svetlom, lebo to svetlo je v tebe. Amen. Novozlúhne, aby sme to povedali. Sláva Hospodinova vychádza nad tebou, lebo, a teraz počúvaj, lebo hľa, a zasa sme v tom, že nie je to jeden vytrhnutý verš z Izaiáša, tu máš druhý, lebo hľa tma, alebo temnota kryje zem a temnota národy. Ale nad tebou vychádza Hospodin a jeho sláva sa zjavuje nad tebou. Národy prídu k tvojmu svetlu a králi k jasu, ktorý žiari nad tebou. Počuješ, národy, pohania prídu, prečo? Kvôli skvelému marketingu. Marketing nech je skvelý, ale nech je svetlý, nech je zbraňou svetla. Modlitba sama o sebe, keď není plná svetla, modlitba musí byť plná svetla. Čítanie Biblie má ti sprostredkovať svetlo. Ale niektorí ľudia tak čítajú Bibliu, tak sa modlia, že neprodukuje to svetlo. Tak chvália Boha, že to neprodukuje svetlo. Svetlo produkuje to, keď si skrze vieru v skutočnom, úprimnom, priamom spoločenstve s Bohom. Hej? Samozrejme, takto, aby sme sa rozumeli. Teraz dávaj pozor. Ty si svetelná bytosť od znovu zrodenia. Kristova spravodlivosť, ktorá je na tebe, je svetlom, ale teraz pochop, že je rozdiel, že v tebe prebýva svetlo, ako v chráme. Večné svetlo Božej prítomnosti v tebe prebýva. V tebe prebýva svetlo. Je rozdiel, keď svetlo prebýva v tebe a je rozdiel, keď svetlo sa manifestuje a zjavuje skrze teba, za B. A za C je rozdiel, akou intenzitou a akým prietokom. Čiže koľko lumenov, koľko luxov ti narátame. Hej? A teraz pochop, že naozaj ty vieš byť rôznym spôsobom svetelnou bytosťou. Od čoho to záleží? Hej? V tvojom, kde je svetlo? V tvojom duchu. A dôležité je, aby svetlo, ktoré je v tvojom duchu, vyžarovalo z tvojich úst, keď hovoríš, aby preto písmo hovorí, keď hovoríš reč, nech tá reč sú Božie slova. Alebo nech sú minimálne v súlade s Božím slovom tvoje reči. Lebo buď ide z tvojich úst temnota, alebo ide svetlo. Hej. Ďalšia vec, cez tvoje oči vyžaruje buď temnota, buď svetlo. Cez tvoje ústa, cez tvoje ruky, keď sa dotýkaš ľudí duchovne, buď idú hromy, blesky svetelné, alebo temné. Hej. Podľa toho, aký si nabitý. Niekto je viac nabitý temnou energiou, niekto je viac nabitý svetlom, niekto menej. Ale to je realita. Hej. A duchovný človek by tomuto mal rozumieť. A teraz, budeme za chvíľu aj praktické veci hovoriť, ale potrebujeme tomuto porozumieť, ako to funguje v duchu. Čiže svetlo je v človeku, ale koľko svetla prepúšťaš, toto je dôležité, aby rástla intenzita tvojho svetla. A na záver budeme hovoriť, ako bude rásť intenzita tvojho svetla. Hej?
Ale je to kľúčové, lebo čím je na tebe väčšia intenzita svetla, tým viac vedia byť ľudia usvedčení z hriechu, tým viac vieš im ožiariť a osvetliť, vyjaviť Krista. Hej. Pavla obklúčilo svetlo z neba, Saula, a zjavil sa mu Kristus a zazniel z neba hlas. A teraz môžeme rozmýšľať, či to bolo viditeľné svetlo, či to bolo duchovné svetlo. A v podstate z mnohých miest Biblie si to nejak predstavuješ, ale to není jasné. Tam není jasné, či to bolo duchovné svetlo alebo viditeľné svetlo. Hej. A na mnohých iných miestach to není zjavné, ale je to jedno. Lebo niekedy je zjavné, že to bolo fyzické svetlo, lebo Božia sláva, hovorím sa, vie aj fyzicky manifestovať. Nech zabrdnem trošku do takých vecí, nech aj niečo kontroverznejšie poviem. Ja si myslím a som presvedčený a verím, že na základe slova nechcem veľmi zabrdať do toho, ale ja si myslím, že dokonca budeme zažívať také veci a myslím, že naša generácia, alebo my sme tesne pred druhým príchodom Pánovým. Lebo čím cirkev ide ďalej do posledných čias, tým čítame, že bude husnúť temnota a čím viac bude husnúť temnota, bude aj naše svetlo čoraz viac žiariť. A samozrejme hovoríme najprv o duchovnom vyžarovaní cez modlitbu, chvály, pôsty, kazanie evanjelia, cez to vyžaruje to duchovné svetlo. Ale počúvaj, ja aj to verím, že normálne fyzicky budú časy, kedy sa bude manifestovať Božie svetlo. Ľudia svedajú, čo to je. No, aby si to vedel predstaviť, napríklad sláva novej zmluvy je väčšia ako sláva starej zmluvy. A má väčšie zasľúbenie. A my ešte vôbec nežijeme v plnosti novozmluvnej slávy. Keď v starozmluvnej sláve Mojžišovi žiarila tvár, keď sa modlil na vrchu, zišiel z vrchu a poznáte ten príbeh, jeho tvár žiarila, fosforeskovala tou nebeskou slávou a takou silou, že ľudia ho poprosili, nech si dá závoj na svoju tvár, aby nemuseli pozerať do Božej slávy. Hej? Ale písmo hovorí, že my nie z novej zmluve s odhalenou tvárou pozeráme do Pánovej tváre, v duchu, vo viere. Ale čo chcem povedať, ja si myslím, že takéto veci sa budú diať. Napríklad, ja osobne si myslím, keď sa milí mi odpustíte potom, ale ja si myslím, že tak ako Ježiš na vrchu premenenia, nemyslím si, že až takéto budú, že teraz budeme nejakého senior pastora nosiť, ako fosforeskuje, ale určite duchovne to platí, ale ja si myslím, že aj fyzicky. Poďte, aby som vám to len približil, hej. John Branham, William Branham teda, poznáte to meno, hej. Viete, že to bol jeden z najväčších božích mužov našej alebo predchádzajúcej generácie. Samozrejme, jeho nasledovníci potom začali s tým hnutím Only Jesus, respektíve prepracovali to hnutie Only Jesus, to učenie a založili také sektársky prúd určitý. Ale čo chcem povedať, on trošku sklzol, keď začal potom byť ako učiteľom. On bol povolaný byť prorocký evangelista. Prorok a evangelista. Ale bol brutálny prorok a evangelista. On zrejme od čias Ježíša apoštola Pavla mal najsilnejšiu službu. Prorockú aj uzdravujúcu. Hej. Nechcem ísť do detailu, ale už som viackrát hovoril, to bol ten, ktorý hovoril, páni, vy v tých bodkovaných šatoch postavte sa, vaše číslo občianskeho preukazuje také a také. Matka vám dnes ráno povedala, že nechoďte, lebo že som satanov služobník, ale lekár vám povedal túto a túto diagnozu a ja vám dnes hovorím, dobre ste robili, že ste prišli, Pán Ježiš Kristus vás dnes uzdravuje, toto a toto. A on takto slúžil, inakšie vôbec nebol ako bonke, bol úplný klíďas, hej, tak stál, ako dobrý baptista a ani sa nepohol a spolupracoval s Božím anielmi, uzdravujúcimi, ktorí chodili na jeho bohoslužbu. A čo chcem povedať, nad jeho hlavou bola žiara, bolo svetlo, hej. Dneska ľudia si myslia, že nejaký hoax, konšpirácia, počúvajte. Nie americké veci, ale neviem teraz, či CIA, či CIA jasne bolo FBI, alebo nejaké tie ich služby, tieto. Normálne oni si to dali overiť, tie fotografie, majú to overené, niekoľko fotografií, tá cirkev, tá služba má, majú pečiatku od federálnej vlády, proste, že to nie je hoax, že to nie je falošná fotka, hej? A sú fotografie, ako svetlo je nad ním. Hej? On napríklad, keď sa narodil v tej chalúbke v lese, neveriacim rodičom, rodičia aj niektorí iní ľudia videli svetlo, ktoré prichádzalo do tej chalúbky. Hej? Keď sa krstil,
Tam bolo niekoľko tisíc ľudí, alebo niekoľko stovák ľudí, neviem, či 2000, či koľko ľudí, svedkami toho krstu. Ľudia sa krstili v rieke, mnohí pozerali na to. Keď Branhama krstili, toto svetlo znova prišlo, Božia sláva sa zjavila nad jeho životom. A čo len chcem povedať, že ja si myslím, ako pôjdeme, nechcem tu teraz nejaké pikošky alebo čo, ale ja si myslím, že ako bude silnieť na nás Božia sláva. Pozri, to nepríde tak, že s tisícročným kráľovstvom príde zrazu svetlo. To není tak, že 6:59 alebo 5:59, že ešte úplná tma, temnota a zrazu sekundová ručička prejde a zrazu je svetlo, je deň. Ako? Postupne, hej, uniká temnota, prichádza svetlo, tak aj ten deň plný slávy svetla prichádza postupne a cez rôzne obnovy, reformáciu, obnovy, prebudenia, nielen učenie cirkvi sa reformuje, poriadok v cirkvi, Boží život, ale aj Božie svetlo, Božia sláva sa obnovuje, hej, a sláva posledného domu bude väčšia ako sláva prvého domu, hej. Samozrejme, to je poťahom stará zmluva, nová zmluva, ale je to aj poťahom prvotná cirkev, cirkev posledných čias, jarný, podzimný dáž a tak ďalej. Čiže, čo chcem povedať, Božia sláva, hej, v tom, ako budú vychádzať démoni, ako budú ľudia uzdravovaní, aké zástupy sa shromaždia. Ale aj to, ako tieto veci, Božia sláva sa manifestuje, zjavuje, hej, by sme veľa mohli rozprávať o oblaku Božej slávy na shromaždeniach Kenneta Hagina. To boli fyzické, hej. My nejdeme po oblakoch, my nejdeme po svetle, hej, po vôni proste, ale niekedy sa Božia sláva prejavuje fyzicky, ale poď sa, my sme duchovní ľudia. My či to vidíme, nevidíme, my si nemyslíme, že Božia sláva príde, až keď ju vidíme. Že Duch Svätý s nami jedná, až keď ho cítime. Nie. Či cítime, či necítime, my vieme, že v nás je Duch Svätý. Hej? A dokonca, keď s nami nepohne Duch Svätý, my pohneme ním, ako hovoril Smith Wigglesworth. Rozumiete, čo tým chcel povedať, hej? Čiže my nežijeme videním, cítením, my sme ľudia viery, ale akokoľvek Božia sláva sa bude viac a viac manifestovať. Ale dobre, teraz, aby sme nezašli priďaleko, tak rozmýšľaj hlavne o tej duchovnej sláve, ale rozmýšľaj o niečom ako skutočnom, že to svetlo duchovné je o mnoho silnejšie, intenzívnejšie, skutočnejšie. Toto je taký chabý odraz toho svetla, hej? Toto naše svetlo. Jas slnka je o mnoho slabší ako pánov jas slnka spravodlivosti, hej? A čo chcem povedať, a teraz poviem jedno z najväčších vecí tohto odkazu, hej, tajomstiev, o ktorých chcem hovoriť. Takže teraz dávajte pozor. Ešte prídem k tomu Mojžišovi, prídem k Ježišovi, hej. A už začnem otvárať vec, že ako sa človek spiritualizuje, ako sa človek stáva svetelnou bytosťou. Čítame, že keď Mojžiš zostúpil z vrchu, kde sa modlil, kde mal obecenstvo s Bohom. Ježiš na vrchu premenenia. Čítame, že sa modlil a premenil sa pred nimi. Premenil sa pred nimi. V Božej sláve a na modlitbe sa človek premienia. A nielen, že sa premenil, ale jeho tvár začala svietiť. Jeho rúcho začalo svietiť. To je zaujímavé čítať v rôznych evanjeliách, rôzne tie vyhlásenia, potom si to spojiť. Niekde sa píše, že jeho tvár začala svietiť ako slnko. Jeho rúcho dobiela, žiarilo a svietilo, že ani žiaden bielič by to tak nevybielil, hej. Proste začal vyžarovať Božiu slávu zo seba. A písmo ináč hovorí, že budeme robiť tie isté skutky, ktoré Ježiš, a ešte väčšie. Hej. A ja napríklad, keď sa mýlim, nech sa mýlim, ale ja verím, že aj fyzicky sa bude Božia sláva manifestovať viac a viac. Hej. Ako oblak slávy sa manifestuje na shromaždeniach. Tieto rôzne svetelné javy, oheň z neba, tak ako na letnice prišiel, manifestoval sa oheň z neba, takisto vieme, že to bolo na Azusa Street, keď padol Svätý Duch. Hej. Hasiči prišli niekoľkokrát hasiť. A to nebol hoax. To je, svedkami sú ľudia, noviny o tom písali. Hasiči prišli hasiť oheň. Viditeľný oheň stúpal z budovy. Duchovný a zároveň fyzicky. Ale horel a neshorel, ako ten krík. No, čo na to vraví tvoja hlava? Je skeptická, veriaca alebo aká? Podľa toho, koľko temnoty prikrývky je na tebe a koľko svetla je na tebe. Pre niektorých ľudí to je úplne normálne a rozmýšľajú, že prečo pastor to môže, to je normálne, to je jasné. A niekto si myslí, že to je niečo symbolické, hej. Čiže ja si myslím, že takéto ohne ešte budú, blesky budú.
sú rôzne svedectvá zo shromaždení, hej. Ľudia prišli dopredu, Boží môže sa modlili, ľudia videli, ako blesky išli, hej. A to nie, že tak duchovne, že niekto vidí, zlatý dážď padá a niekto videl blesky. Nie, hovorím o fyzických prejavoch. Takže, dobre, keby to nebolo v písme, nemusíš mi veriť, hej. Ja ti hovorím, že to je v písme a hovorím ti, že boli veci, ktoré sa stali. O väčších veciach by sme mohli hovoriť. Ako John G. Lake bol prenesený z Južnej Afriky do Anglicka, keď sa modlila cirkev za jedného človeka, on hovorí paprsky svetla z každého človeka. Zároveň som bol prenesený do ducha a paprsky svetla z každého človeka vychádzali a to svetlo ma zobralo a prenieslo ma do Anglicka. A tam v Anglicku, v duchu, telo ostalo tam, teraz neviem isto, ale myslím, že v duchu bol prenesený do Anglicka a vyhnal démona, vrátil sa späť. Potom prišiel list a bolo to potvrdené, že sa tak stalo presne, ako on o tom hovoril. Opísal tú miestnosť, aké to tam bolo. Hej. Niekto povie to, čo je za okultizmus. To není. To sa píše v Biblii, že Filip bol prenesený napríklad. Hej. Potom napríklad, len v spojitosti s tým svetlom, to je zaujímavé, jak hovoril to svedectvo. Maria Woodward Ether, hej, Božia žena, ktorá kázala a zrazu ostala, neviem, dva dni či koľko, takto, noviny o tom písali, je vyfotená. Dva dni tak zostala, nepohla sa. Skúšali ju, nehybná, studená, neviem, či studená isto, ale proste bola v duchu stratená. Vrátila sa späť a počúvaj, ľudia medzi tým odišli, prišli, prichádzali, lebo to je zaujímavý zjav. Začala, pokračovala kaza tam, kde skončila, keď sa vrátila späť. A hádaj, čo sa stalo. Také prebudenie bolo v tých mestách. Ona chodievala do miest, kde ľudia, kde kazatelia, kde muži nevedeli preraziť. Bola kazateľka evanjelia mocná, silná v pomazaní v duchu. A pošak, keď sa tieto veci diali za dní minulých prebudení, o to viac a slavnejšie a podobné veci sa budú diať. Prečo vám o tom hovorím? Lebo rastie tvoja viera v tie veci. Lebo keby sme nevedeli, že sa také veci diali a že sa majú diať, tak Ježiš povedal, keď uveríš, uvidíš moju slávu. Tak si to tiež môžeš tak preduchovne vysvetliť. Áno, duchovne v prvom rade Božia sláva pôsobí, ale niekedy sa fyzicky manifestuje. Niekedy sa manifestuje len v duchu, ale to, že sa manifestuje v duchu, to neznamená, že veríme, hoci nevidíme, necítime. Nie. Ani cítenie není dobrý výraz, ale ty zrazu, napríklad keď chválime Pána, cítiš, že to hustne. Že hustne pomazanie, že hustne Božia sláva, že hustne Božia prítomnosť. Hustne to svetlo v duchu, hej? No dobre, sme sa dostali k Božej sláve. Ale poďme späť. Čo chcem povedať? To som urobil odbočku, ale chcem dôležitejšie veci povedať. Uvedom si ešte raz, vraciame sa tam, kde som začal. Temnota obklopuje ducha človeka, temnota obklopuje národy. A teraz vám ukážem zaujímavé miesta písma, dávajte pozor. Nebudem to hľadať, len vám poviem. Ježiš, keď sa modlil, keď bol krstený, hej? Čo sa stalo, hej? Čo sa stalo, keď sa Ježiš modlil? Biblisti, povedzte mi. Možno aj zahrmelo, ale to v Biblii nepíšu. To inde bolo, inokedy, ale raz zahrmelo, keď sa modlil, áno. Ale Ježiš, je napísané, že ľudia išli ku krstu a Ježiš sa modlil. Hej? A keď sa Ježiš modlil, je napísané, počúvaj, že sa otvorilo nebo a Duch Svätý v podobe, vo fyzickej podobe holubice, zostúpil na ňo a zaznel hlas. Toto je môj milovaný syn, v ktorom sa mi zalúbilo. Hej? A teraz počúvaj dobre. Čo to znamená, že sa otvorilo nebo? Hej? Nepredstav si to ako tie obrázky náboženské, že nebo otvorené a také lúče svetla idú. To je fyzicky nebo otvorené. Hej? Môžem povedať, že to svetlo preniká. Ale presne to, čo vidíš fyzicky, toto sa deje v duchu. Ten príkrov temný, ten závoj temný, proste keď sa Ježiš začal modliť, keď sa ľudia začnú modliť, tak zrazu sa nebo otvorí, to znamená, vytvorí sa prienik nad tým príkrovom temnoty a cez ten prienik začne prichádzať nebeská sláva, pomazanie, sila,
A na to aj pastor Jardo upozorňuje teraz v poslednom čase, treba si dať pozor. Vyzdvihovali sme vyučovanie Andrew Womacka, je to silné, dobré vyučovanie, ale on hovorí o tom, čo máme v Kristovi, ale ako pastor Jardo teraz zdôrazňuje v posledných kázniach, ktorých ho počúvate, že keď hovoríme o veciach, ktoré máme vo svojom vnútri, netreba zabúdať, že ešte stále veci prichádzajú aj zvonka, že je vnútorné, ale že aj vonkajšie pomazanie, hej? Že niektoré veci neprosíme, lebo už máme, ale niektoré veci prosíme, lebo Duch Svätý prúdi z našho vnútra, áno, ale stále platí, že sa vylieva Duch Svätý z neba, stále platí, že môže padnúť Duch Svätý na to miesto, kde je Boží ľud zhromaždený, a nie, že môže, nech sa to deje, hej? Čiže, a čo chcem povedať? Zvnútra, keď prúdi Duch Svätý, tak rozráža to tú temnotu, tú duševnosť, tú telesnosť, tie žiadosti, ktoré sú v človeku, a tú vnútornú temnotu to rozráža. Ale keď sa modlíme, uctievame Pána, postíme, Ježiš, keď sa modlil, začalo to rozrážať vonkajšiu temnotu, ktorá je nad národami. A na tom mieste vznikol jeden svetelný stĺp, priechod. Poradte mi, čo sa otvorí? Sci-fi filmov, ale nie, vo filmoch. Nebrana, ale to sa volá. Portál. Otvorí sa portál. Áno, áno. To je pekné vyjadrenie. A brána, portál, a začne prúdiť svetlo. Ale počúvaj, čo je zaujímavé, ale teraz, to nie sú obrazy. To nie je, že nebo sa otvorilo a slniečko bolo vidieť nad Ježišom a holubica. Ľudia si vysvetlili, že to bolo milé. Holubica na neho zostúpila, sadla si. Kresťania sú niekedy zaujímaví. Potom tie obrázky fotia, ukazujú videa, že niekto káže a holubica si na neho sadne. A že jej... A potom, že sme trápni v očiach sveta. No ale dobre. Dobre, čiže čo chcem povedať? Áno, bolo to vtedy na Ježiša, naozaj prišla holubica, ale to nebolo, že, rozumieš, prišla holubica, otvorilo sa nebo, že slnečné tie paprsky a že jej, to je nebo otvorené a Svätý Duch ako holubica prišiel. Nie, tam naozaj prišiel Svätý Duch v podobe holubice fyzicky. Ale čo chcem povedať hlavne? Duchovne tá temnota sa rozrazila a počúvaj, čo sa deje, keď sa otvorí nebo? Čo sa deje, keď sa prerazí temnota? Zaznel hlas. Preto má význam modliť sa, postiť sa, uctievať Pána, lebo vytvára sa duchovná atmosféra, ktorá prerazí temnotu a z neba môže zaznieť hlas. My keď tu uctievame Pána, preražame nebesa nad mestom, nad regiónom. Ty keď doma uctievaš Pána, preražaš nad svojou rodinou, preražaš nad svojim životom. Amen. Tvoja tvár začne svietiť. Ježiš sa pred nimi premenil. Možno nie fyzicky, ale proste sa premeníš na modlitbe Božej. Tvoja tvár začne svietiť. Proste Božia sláva sa posilní v tebe. To svetlo sa posilní v tebe skrze modlitbu. A nielen, že ty prerazíš sa svoju temnotu, ale aj temnota nad rodinou, nad tým pracoviskom, kde si. A to neznamená, že ľudia sa automaticky zachránia, príjmu Ježiša. Ale tá myseľ neveriacich, tá temnota začne sa odkrývať a je tu spôsobilosť o mnoho väčšie, aby boli osvietení evanjeliom. Preto je potrebné evanjelizáciu kombinovať s pôstom, s prímluvnou modlitbou a má to obrovský význam. Ešte raz, Izaiáš 58, v pôste vyrazí z temnoty tvoje svetlo, vyraší. Jo? Keď sa modlil Ježiš, otvorilo sa nebo a zaznel hlas. Pozri sa, keď cirkev úprimne uctieva Pána, že ľudia nestojí ako sochy v kostole, ale je v nej život. Ja vám poviem, ja som veľmi hrdý na mikulášskú cirkev, ja veľmi rád tu uctievam Pána, je tu život, je tu tá vibrácia Svätého Ducha, je tu proste Božia prítomnosť, je tu radosť, je tu sloboda, hej, proste v iných cirkvách, ktoré sme neskôr založili, učíme sa to, povzbudzujeme ľudí. Aj tu nám trvalo, kým sme do toho vošli, ale je to tu, netreba to tu už povzbudzovať. Proste tie vlny tu idú počas chvál, proste je to krása. Hej? A to budú ešte väčšie veci. Ale čo chcem povedať, veľmi ľahko tu prúdi Svätý Duch. Hej? A ja si myslím, že to je tiež rokmi toho, že uctievame Pána a je otvorené nebo. A keď sa káže a je otvorené nebo, úplne iné posolstvo vie prísť. Lebo keď sa otvorí nebo, zaznie hlas z neba. Keď sa otvorí nebo, cez kazateľa zaznie hlas z neba. Keď ty sa doma modlíš a otvorí sa nad tebou nebo, zaznie hlas z neba. Pozri sa a zas... Joj, to si trošku znasilnil ten text. Nie, to je princíp. Poďte, nájdite si Ezechiel, 1. kapitola. Povedz, pri rieke Kébar.
Nie kebab. Kebar. Ezechiel 1. kapitola. Teraz sme boli pri Ježišovom krste, Matúš 3. kapitola a teraz sme, hej, Ezechiel 1. kapitola, prvé tri verše. Ezechiel, Ezechiel. To je medzi rímským, Rímanom a Ezechielom. Izaiáš, Jeremiáš, Ezechiel, Daniel. No, no počúvaj dobre. V 30. roku, 5. dňa 4. mesiaca, keď som bol medzi zajatými pri rieke Kebar, a teraz počúvaj, otvorili sa nebesa, povedz, otvorili sa nebesa. Vidíš, Biblia to opakuje, znova nám to ukazuje, chce Pán, aby sme si niečo všimli. Otvorili sa nebesa. Čiže, keď si otvorí nebesa, treba ísť k rieke? Nie, nie, nie. Niečo iné je fokus, počúvaj ďalej. Keď sme boli pri rieke Kebar, otvorili sa nebesa a mal som Božie videnia. A potom od 3. verša zretelne zaznelo slovo Hospodinovo kňazovi Ezechielovi, synovi Buziho. A bola nad ním ruka Pánova. Wow. Čo sa deje, keď sa človek modlí a otvorí sa nebo? Dokonca videnia mal. Začal vidieť v duchu. Začal rozpoznávať veci v duchu. Aj k duchovným videniam, aj fyzickým otvoreným zjaveniam. Hej, k manifestáciám darov Svätého Ducha a tak ďalej, dochádza vtedy, keď je otvorené nebo nad človekom. Dneska sme povedali, keď je otvorené nebo nad človekom? Keď sa modlí. Pri rieke Kebar sa modlili, otvorilo sa nad nimi nebo, zretelne počuli Boží hlas. Keď sa otvorí nebo, zretelne, nehmatáš ako v šere, ako v temnote. Aj v noci, keď si nezapneš svetlo, vieš tak trošku približne ísť, hej, hmatať v temnote, trošku niekedy zakopneš zbytočne. Preto netreba žiť v temnote, lebo Ježiš hovorí, že budete mať svetlo sveta, nepotknete sa. Keď človek chodí v temnote, tak sa potkne. Nevšimne si pasce, ktoré nepriateľ nastavil. Písmo hovorí, že zlodeji kradnú, smilníci smilnia, kedy? V čase temnoty. V čase tmy. Lebo v temnote, v tme sa dejú zlé veci. Preto by sme hovorili, žite vo svetle Božej prítomnosti. Čiže v temnote sú pasce, ktoré si človek nevšimne. Ale keď je otvorené nebo nad tebou, máš svetlo, je to úplne niečo iné. Čiže prvá vec je modlitba. Hej? Povedali sme modlitba, pôst, chvála, uctievanie, čo preraža. A teraz poďme ďalej. A toto je sila, povedz, obrátenie sa. A nie len, keď sa človek obráti, že znovu zrodí, ale vždy, keď sa obrátiš od nejakého hriechu. Hej? Proste aj my, kresťania, vieme zhrešiť. Hej? A teraz, dobre, my veľakrát hovoríme o milosti. Hej? My veľakrát hovoríme, proste, že Pán nám nepočíta hriechy a tak ďalej. A ľudia, ktorí si vypočujú jedno kázanie, si môžu myslieť, že to trošku zľahčujeme. Ale nie. Potom sú časy, kedy hovoríme o posvetení. Aj napríklad dnes, nech ti poviem. To nie je jedno, že či človek kreší, dobre, Pán mi nepočíta hriech, no dobre. Krv baránkova ma obmýva, no dobre. Ale počúvaj, pokiaľ sa človek neobráti s hriechov a nezanechá ich, tak je síce svetelná bytosť vo svojom duchu, ale žije v temnote. Čo hovorí písmo? Lebo kto žije v hriechu, v temnote, alebo kto hovorí, že má spoločenstvo s ním a žije v hriechu, v temnote, oklamáva samého seba. Hej? Čiže, čo chcem povedať? Obratenie sa. A potom je tam to slovo. Len čo sa obratí k Pánovi, závoj padne. Viete, v 2. Korintianom, čo sme čítali, čo som citoval ten kontext. Len čo sa obratí k Pánovi, závoj padne. Čiže aj kresťan, keď zhreší, nestačí, že vyzná svoje hriechy, nestačí to, že povie, veď Pán mi už nepočíta hriechy, čo sa mnohokrát povzbudzujeme vďaka Pánovi. Povedz, ja som blahoslavený človek, Pán už nepočíta moje hriechy, všetky boli pripočítané na Ježiša, jeho krv ma dokonale očistila od každého hriechu. Amen. Amen. Ale má význam sa obrátiť a nezostať v hriechu. Prečo? Lebo keď zostaneš v hriechu, tvoje srdce zatemnie, stvrdne, ale vďaka Pánovi, len čo sa obráti k Pánovi, závoj padne. Pozri, už keď toto hovorím, Rímanom 1, 20 a ďalej. Hoci poznali Boha,
ale neúctievali ho ako Boha. Neboli vďační, boli nevďační. Čo bol následok? Vo svojom mudrovaní, počúvaj, vo svojom mudráctve prepadli telesným žiadostiam a ich srdce sa zatemnelo. Počúvaj, mudráctvo prináša ľudí do temnoty. Nielen hriech, nevďačnosť, neoslavovanie Boha. Vidíš, oslavovanie, uctievanie Boha prináša svetlo. Keď človek je veriaci, pozná Pána, ale nežije v duchu, nežije v modlitbe, naopak hreší, zatemnie, stvrdne jeho srdce, ale počúvaj, aj mudráctvo. To znamená nielen hriechy, ale keď je človek psychicky. Niekto je psychicky duševný tak, že je vlačený svojou dušou, svojimi pocitmi. Duša sa cíti dobre, má víťazný život. Duša sa cíti zle, má na nič život. To sú duševní veriaci, ktorými duša hýbe. A potom sú intelektuálsky veriaci, ktorí, niekto je otrok svojej duše a niekto je otrok svojho rozumu, intelektu, premýšľania telesného. A my nemyslíme si, že treba mozog nechať doma, keď ideš do zboru, alebo nechať splachnúť v krste, hej, zo seba. Nie, len hovorím o tom, že človek, keď rieši veci len logicky, alebo len citovo, je duševný. A aj to prináša temnotu. Preto je dôležité byť duchovným človekom. Aj tvoje myslenie je ponorené do Svätého Ducha, aj tvoje city. City nie sú zlé, myslenie nie je zlé, len to treba ponoriť do Svätého Ducha. Dobre, takže len čo sa obráti k Pánovi, závoj padne. A s tým ešte prepomínam veľmi zaujímavý verš, Ján 3. kapitola, 19:20 a tak, myslím to je. To si aj prečítame. Zaujímavé to je? Za mňa áno. Je to taká dosť špecifická téma, nehovorí sa o tom, ale hovorím, normálne neveľa o tom bratia hovorili z Afriky, ale len povedali, že nech z temnoty zažiari svetlo a normálne sa vo mne otvorili tieto veci. Poďme, Ján 3. kapitola. Už si tam? Čo to mám za Bibliu? Ako ťažko sa mne listuje. To nie je moja ináč. Nenašiel si niekto moju Bibliu? Niekde som nechal s mojimi počiarknutými zjaveniami, ale už si tu do Synovej počiarkujem, čo? Veľakrát, ale vždy sa vrátila zatiaľ. Dobre, od 19. verša. A v tom je súd, že svetlo prišlo na svet. Koľko je to v Biblii o svetle? Zober konkordanciu, študuj 2 mesiace o svetle. A v tom je súd, že svetlo prišlo na svet, ale ľudia väčšmi milovali tmu ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. A každý totiž, kto zlé robí, hej, teraz počúvaj, aké ťažké slovo, nenávidí svetlo a nejde na svetlo, aby jeho skutky nevyšli najavo. Ale kto činí pravdu, ide na svetlo, aby jeho skutky boli zjavné, pretože sú v Bohu konané. Amen. Zaujímavé slovo. A veľa zjavenia je v tom. Celá kázeň by o tomto mohla byť. Ale niečo z toho musíme vyťahnuť. Svetlo prišlo na svet. Ježiš prišiel na svet. Práca Ducha Svätého je v cirkvi. Práca Slova Božieho je v cirkvi. Hej? Ale nie, že by Svätý Duch ľudí neusvedčoval. Nie, že by Slovo Bože neosvedcovalo človeka. Nie, že by naše svetlo neosvedcovalo ľudí, ale ľudia si zamilovali tmu. Preto nečinia pokanie. Preto nechcú ísť na svetlo. Preto je napísané, že neobstojí hriešnik v zhromaždení spravodlivých. Preto, keď človek začne odpadávať od Pána, už ho vidíš, prv než úplne odpadne, najprv odpadnú jeho desiatky, potom odpadne jeho chodenie do zboru, hej? Nie, najprv odpadne od Božieho slova od modlitby, potom odpadnú desiatky, potom odpadne od zboru, hej? Ale čo je, proste nechce ísť na svetlo. Človek sa cíti nepríjemne na svetle. Nepríjemne sa cíti na chválach, preto sa prestane modliť, čítať si slovo. Lebo vždy, keď si začne čítať slovo, keď si úprimne začne čítať slovo, sa deje to, čo hovorili s Židom 4.13, že to svetlo slova začne posudzovať úmysly tvojho srdca, začne posudzovať tvoje myšlienky, tajnosti srdca, začne v tebe pracovať Svätý Duch, hej? Ja napríklad, keď som zauzlený sám v sebe,
hej, že sa zauzlím niekedy ako gordický úzol. Musí prísť meč, ktorý pretne ten gordický úzol, ten svetelný meč Božieho slova. A to je to, ináč to je v kontexte toho Židom 4.12, že slovo Božie živé a mocné, prenikajúce až do rozdelenia ducha a duše. Vidíš, keď sa zaoberáš slovom, začne to oddelovať temnotu od svetla. Slovo začne oddelovať dušu od ducha a posudzovať zmyšľanie a tvoje srdce. Stav tvojho srdca, tvoje zmyšľanie sa posúdi. A to je úžasné na Božom slove. A teda ja, keď som sám v sebe zauzlený a neviem si vyhodnotiť, no poznám Božie slovo, vyučujem Božie slovo dlhé roky, snažím sa žiť podľa Božieho slova, ale niekedy príjem do situácie, že som zauzlený a neviem sa rozuzliť z niektorých vecí. Idem, otvorím písmo a normálne proste to začne prichádzať, začne sa to otvárať, zrazu pochopím, v čom je problém, zrazu to začne osvecovať moje motívy, postoje, fú, a otvoria sa veci. Ale na to musíš byť úprimný pred Bohom, lebo aj to je, že si úprimný pred Bohom, že prídeš do svetla jeho tváre. Ale títo ľudia väčšmi milovali tmu, preto nešli na svetlo. Ale vieš, čo je hrozné? Keď nebudeš chodiť na svetlo, modlitba, slovo Božie, shromaždenia, uctievanie Pána, dostaneš sa do bodu, že nie, že budeš mať málo svetla, ale človek sa môže dostať do bodu, že bude nenávidieť svetlo. Keď človek drží hriech vo svojom živote, temnotu, nielenže písmo hovorí, neoklamávajte sa, že nie ste vo svetle, keď je hriech vo vašom živote, ale dokonca človek sa môže dostať do bodu, že znenávidí svetlo. Jeden veriaci človek sa môže dostať do bodu, že nenávidí svetlo. Nepovie tak, že nenávidím Boha, nenávidím prácu Svätého Ducha, ale takto nenávidí, že sa mu to bridí, že mu to je odporné, keď kazateľ niečo kaže. Keď bratia niekedy niečo hovoria, ide s nich svetlo, je mu to protivné. Ani Bibliu si nejde čítať, lebo vie, že ho začne osvecovať svetlo. Buď človekom, ktorý miluje svetlo, ktorý ide na svetlo, aj keď zhrešíš. Proste, a preto musí mať dobrý obraz o Bohu, o Otcovi, o jeho láske. Hej? Že aj keď padneš akokoľvek hlboko a opakovanie, Boh je vždy za teba. On ťa nesúdi. On ti prináša to svetlo, nie aby ťa odsudilo, ale aby si rozoznal veci, rozsudil veci, oddeli svetlo od tmy, hriešne veci od svätých vecí, aby si mohol činiť pokánie. On ťa neodsudzuje, on ťa volá k pokániu. Ale tu vidíš jednu vec, že ľudia nechceli ísť na svetlo, lebo väčšmi milovali tmu ako svetlo. A tu ešte nech poviem jednu myšlienku, dávaj teraz ešte pozor. Viem, že to je taká tiež hustá téma, že treba dávať pozor, ale podľa mňa veľmi zaujímavá. Hej. Koľko dovolíš svetlo, aby pracovalo v tvojom živote, toľko bude svetlo pracovať aj skrze tvoj život. Napríklad, chcel by si, že by bola silná, usvedčujúca moc Svätého Ducha na tvojom živote? Že ľudia, keď budeš kazať evanjelium, vydávať svedectvo, že budú usvedčení z hriechu, že neveria v Krista? Chcel by si to? Vieš, napríklad Wigglesworth chodil, alebo z tých starších. Finny v tom chodil silne, aj Wigglesworth v tom chodil silne, že ľudia, napríklad išla pani cez pole, on tam prechádzal, hodila vedro a išla k nemu činiť pokanie. Vošiel do kupé, ľudia boli usvedčení z riechu, ešte ani ústa neotvoril. Hej? A to je tá miera svetla, hej? A Božej prítomnosti, ktorú človek nesie, ako treba kazať evanjelium, hej, nemôžem ísť za spreduchovým, že páne, tak, nie som tak plný svetla. On bol preto tak plný svetla, bo veľmi veľa kázal evanjelium. A už aj keď nekázal, už kázal asi v duchu. A teraz, žartujem, hej, aby nie, že vystrihne niekto herezy. V Írsku som kázal toto, ten žart svoj, hej, o banánoch, o jablku. Tak hneď nejaký jeden romský kazateľ ma obvinil, že som heretik, že neverím v jablku, ale že v banán. Nevedel, že on je heretik, keď verí v jablko. No ale dobre. Nepochopil, že žartujem. Stáva sa. Takže, nie z tých našich, hej. Nie, nebojte sa. Čo chcem povedať? Len čo sa obráti k Pánovi, závoj padne. Hej. Akokoľvek môže byť človek v temnote, keď sa obrátiš k Pánovi, závoj padne. Hej. Vráciam sa. Som sa zabudol. Wigglesworthovi. Kedy bude v tebe silná usvedčujúca sila pôsobiť? Keď ty sám sa budeš podávať tomu svetlu. Lebo ty, keď ideš na svetlo, aby ťa svetlo usvedčilo, vtedy aj skrze teba bude pôsobiť toto usvedčujúce svetlo. Čím viac zjavenia príjmeš z Božieho slova,
a osvietenia skrze Svätého Ducha, skrze Slovo Božie, tým viac zjavenia a svetla budeš môcť niesť. V tej miere, ako ty sám sa vystavuješ Božiemu svetlu a usvedčujúcej práci Svätého Ducha, tým viac bude to cez teba pôsobiť. Ľudia môžu hovoriť o viere, o posvetení, o Božej láske, ale nepreteče to cez nich, lebo sú v tom obale temnoty, nemilujú svetlo, hej. A ešte raz, to svetlo je aj pokoj, je láska, sme videli, je radosť, je uzdravujúce pomazanie, samotný Boh, prosperita, to je svetlo, to sú veci, ktoré sú Bohom, ktoré sú v Bohu. Dobre, čiže už sme povedali, cez čo sa posilňuje svetlo. Modlitba, pôst, uctievanie, teraz sme videli obratenie, skutočné obratenie srdca. Hej. Keď sa obrati, teraz ešte jedno slovo pozbudím, chcem povedať, keď sa obrati k Pánovi, závoj padne. To je ten temný závoj. Povedz, keď sa obratím k Pánovi, závoj padne. Počúvaj, môžeš byť zauzlený akokoľvek, môže byť ten závoj akýkoľvek hustý. To je krása pokania. Pokanie nie je zlá vec, ťažká vec, musím. Pokanie je dar, Biblia hovorí, že a daroval im pokanie. Je to dar pokania. Činiť pokanie tak vzácne. Počúvaj, že to ťa chcem povzbudiť, nech sa kedykoľvek dostaneš, aj tí, ktorí počúvajú na YouTube, keď sa dostal do akejkoľvek temnoty, počúvaj, čo hovorí Biblia, nech z temnoty zažiari svetlo. Keď Boh povedal, buď svetlo, Biblia hovorí, že to bolo tohu va Bohu v hebrejčine. Že zem bola bez tvára a pustá a tma, temnota sa bola nad prahlbinou. Nech je akákoľvek tma, temnota nad prahlbinou tvojho srdca, tvojej duše, tvojho života. Nech je akákoľvek temnota, keď sa obrátiš úprimne k Pánovi, zrazu do temnoty zažiari svetlo. A ty si v zmetku a nevieš, čo robiť, ako robiť. Ale obráť sa na modlitbe k Pánovi. Len prídi do jeho prítomnosti. Ty sa približíš k Bohu, Boh sa približí k tebe a Boh je to svetlo. Keď sa ty približíš k Bohu, automaticky svetlo prichádza do tvojho života. Rozuzluje ťa to, vyslobodzuje ťa to a Boží muž, keď prišiel na konferenciu, povedal, aj to dnes hovorím, nech z temnoty zažiari svetlo. Nech z tvojej temnoty zažiari svetlo. A ešte raz poviem, že to svetlo tma nemôže pohltiť. Keď čítaš v sebe Bibliu, keď sa modlíš, keď sa postíš, keď uctievame Pána, keď prídeš do shromaždenia, tma nemôže pohltiť to svetlo. Nemôže. To svetlo proste pohltí to temno. Čiže len prídi do Božej prítomnosti. Približte sa k Bohu, Boh sa približí k tebe. To znamená, svetlo sa približí k tebe. Čiže nech si akokoľvek hlboko padol, nech si v akékoľvek temnote. Možno si hovoríš, ja teraz neviem. Chcem spraviť krok doľava, zle bude. Chcem spraviť krok doprava, zle bude. Dopredu nemôžem, dozadu sa hanbím. Neviem. Neexistuje. Neviem, čo mám urobiť. Ja ti poviem, čo máš urobiť. Choď k Bohu. Obrať sa k Bohu. Obrať svoju tvár k Bohu. Prorok Micháš hovorí, že Hospodin je môjim svetlom aj v mojej temnote. A keď sa dostaneš na najtemnejšie miesto tvojho života, Hospodin je tvojim svetlom. Fú! Obrať sa k Pánovi. Obrať k nemu svoju tvár. Obrať sa k nemu úprimne. A začne svietiť svetlo a budeš vedieť, čo máš urobiť. A to nech ti poviem, vždy keď urobíš na základe toho svetla, ktoré máš, dostaneš ešte väčšie svetlo. Čiže obratenie sa a poslušnosť. Počúvaj, toto je veľké zjavenie. Ľudia sa pýtajú, aké je najväčšie tajomstvo, ako porozumieť Biblii. Najväčšie tajomstvo, ako porozumieť Biblii, je poslúchať Bibliu. Lebo vždy to funguje takto, teraz dávajte veľký pozor. Boh ti dá určitú mieru svetla. Niečo pochopíš. Ľudia niekedy začnú čítať Bibliu, hovoria, veľa tomu nerozumiem. Ja po 30 rokoch všetkému nerozumiem. Ale čím ideš ďalej, no dobre, ak ty všetkému rozumieš, to je zase iný problém s tebou. Ale to, čo porozumieš, a teraz dávaj pozor, začneš byť činiteľom toho slova, príde nové svetlo, viac svetla a silnejšia intenzita svetla. Lebo kto má, tomu bude pridané. A to je napísané raz v kontexte o peniazoch, ale je to raz v kontexte o svetle a o zjavení. Aha. Povedz, kto má, tomu bude pridané ešte viac. A kto nemá, tomu zoberú aj to, čo si myslí, že má. Čiže keď ty nehybeš sa v tom svetle zjaveného Božieho slova, v svetle toho poznania, ktoré už máš o Bohu, keď sa ty nehybeš, tak vieš, čo sa stane?
to, prečím nás Ježiš varoval, že to svetlo, ktoré v tebe sa stane tmou. Ježiš povedal, že zlé už bude, keď to svetlo, ktoré v tebe sa stane tmou. A na jednom mieste hovorí, nech svetlo, ktoré v tebe sa nestane tmou. Ako svetlo, ktoré vo mne sa môže stať tmou? Presne tak, že príde svetlo zjavenia Božieho slova a ty nejednáš v poslušnosti Božieho slova. Poď sa, v poslušnosti neznamená, že si dokonale poslušný. V poslušnosti znamená, že poslúchaš to všeobecne, ale keď padneš, nezostaneš v riechu, činíš pokanie, obrátiš sa k Pánovi a ideš znova ďalej v poslušnosti. Čiže to je naša poslušnosť. A teraz keď neposluchneš, zatemní sa tvoje srdce a svetlo, ktoré v tebe sa stane tmou. Ako svetlo, ktoré vo mne sa môže stať tmou? Zober si stredovekú cirkev. Je to smutné, ale kvôli cirkvi je stredovek nazývaný dobou temna. To svetlo, ktoré bolo v cirkvi, sa stalo temnotou. A nakoniec tá temnota začala prenasledovať svetlo. Začala nenávidieť svetlo. Tí, ktorí upálili Jana Husa, prečo ho upálili? Lebo nenávideli to svetlo, ktoré vychádzalo z neho. Tí, ktorí topili prvých baptistov a ich podpalovali, prečo? Lebo nenávideli to svetlo. Čiže cirkev, ktorá mala byť postáťou pravdy a svetlom, sa samotná stala temnotou. A to svetlo pomazania, slávy, múdrosti sa stane temnotou. Saul začal prenasledovať Davida. Bol to pomazaný človek, vyvolený človek, ale to svetlo v ňom sa stalo temnotou a išlo proti svetlu. Mnohokrát to predchádzajúce Božie hnutie začalo to nové vychádzajúce Božie hnutie prenasledovať. Protestanti rovnako, ak neviac, prenasledovali baptistov ako katolíci. Letničných svet až tak neprenasledoval ako evanjelikali. A málo kto tak prenasledoval hnutie viery ako letniční od počiatku. Nech nás Boh chráni, nech nám dá milosť, aby sme vedeli podporiť a prijať Božie hnutia, ktoré sa narodia v našej generácii. Nech nám Boh dá milosť, úprimne vážne to hovorím. A to nás Ježiš varoval, nech svetlo, ktoré v tebe sa nestane tmou. A v rámci toho hovoril, že nech tvoje oko je zdravé. Lebo keď tvoje oko je zdravé, lebo on hovorí, sviecou tela je oko. A keď je tvoje oko zdravé, celé tvoje telo bude plné jasu. Vidíš, a zasa sme tam, nechcem si prihrať polievočku, ale aj tvoje telo môže byť plné jasu. Aj tvoje telo môže žiariť. Aj duchovne. A nech Pán dá, že sa budeš manifestovať. A myslíš, že prečo svetožiare kreslili? Vážne. Podľa mňa to je realita, ktorú v prvotnej cirkvi zažívali. Že vnímali svetlo obrovské na niektorých ľuďoch. A možno sa manifestovalo ako na Branhamovi. My dnes máme fotku s Branhamom, ako je svetlo nad ním. No a v prvotnej cirkvi nemali fotky, tak ich kreslili. Fosforeskujúcich služobníkov. Hm? Horšie je, že potom svetožiara nebola, ale nakreslili aj takým, čo ju nemali. Lebo aj diabol sa premieňa v aniela svetla. Dobre, a povedz, ak je moje oko zdravé, celý môj život bude presvetlený. Lebo sviecou môjho života je moje oko. A teraz počúvaj, nie je jedno, na čo pozerajú tvoje oči. Nie je jedno, čo počúvajú tvoje uši. Lebo oky a uchy sú vstupnou bránou kde do tvojho srdca. Takže tvojimi očami, tvojimi ušami môže do teba vstupovať temnota alebo svetlo. Nie je jedno, na čo pozeraš. Ďalšia veľká vec, že čo má svetlo spoločného s tmou, Kristus Belialom. Buď, pozri sa, keď nebudeš činiť pokánie, lebo najprv, počúvaj, najprv nejakým spôsobom akceptuješ temnotu. Nepáči sa ti, ako sme o Lotovi prednávnom hovorili, že jeho spravodlivá duša sa trápila tou bezbožnosťou, ktorú videl. Vidíš? Trápila sa jeho duša bezbožnosťou. On nie, že nenavidel spravodlivosť. Proste on neznášal. Proste jeho duša sa trápila. Čiže to nie je tak, že hneď začneš nenávidieť svetlo. Nie. Ty proste vieš, že to je zlé, že máš hriech vo svojom živote. Čo im ideš urobiť, bratu?
čo im ideš urobiť? Daj im cukrík. Nie. Že budeš dobrý, ujo. Nie zlý. Musím chrániť deti pred presbyterom. Však ani mne. Ani som nevedel, že sa niečo deje. No dobre. Ale nemôžem Ďuriho veľmi hovárať, bo tu mám manželku ešte. Čo? Ale pastier pozná svoje ovečky. No dobre. Čo chcem povedať, počúvaj. Najprv budeš len trpieť. S bolesťou svojej duše budeš trpieť tmu. Ale keď budeš dlho trpieť tmu, hoci s bolesťou duše, bude to čoraz menšia bolesť tvojej duše. Lebo bude ti čoraz bližšia tá temnota. Ale za chvíľu budeš trpieť nie kvôli tomu, že tvoja spravodlivá duša sa trápi, ale človek bude trpieť práve kvôli tomu, že spravil zmluvu s temnotou. A nakoniec skončí tak, že znenavidí svetlo. A svetlo, ktoré v ňom, sa stane tmou. Povedz, Bože, chráň. Vážne. Milosť, milosť, milosť. Dobre. Budeme pristávať, budeme končiť. Veľa, veľa by sa dalo povedať. Študujte svetlo. Zober si konkordanciu a pozri si svetlo. Hej. To je jeden z dobrých spôsobov, ako nielen si čítať Bibliu pre duchovný pokrm, ale môžeš študovať nejakú tému. Hej. Svetlo je úžasná téma. Tam je toho strašne veľa. My sme len to trošku potvorili. Len keď si zoberieš knihu Job a svetlo, wow, tam sú také zjavenia, to bolo celé ďalšie kazanie. Dobre, kladieme základy svetla tmy dnes. To sú len základy. Ešte poďme do listu Janovho a tým skončíme. A celkom dobrý čas máme. Toľko sa mi zdá, že hovorím, že už 2 hodiny hovorím, ale ešte ani hodinu a pol nehovorím. Ha? Ešte som neskončil. Nielen pastier pozná ovce, ale aj ovce pastiera. No to sme už čítali, budeme ďalej čítať. 1. Jánov 1.5 a ďalej. A toto je zvesť, ktorú sme počuli od neho a zvestujeme vám. Vidíš, toto je zvesť, ktorú Ježiš vyučoval, ktorú dnes vám hovorím. Že Boh je svetlo a nie to v ňom nejakej tmy. Toto je napríklad zvesť, ktorú vyučoval Ježiš. To je zaujímavé. Nemáš to zaznamenané v evanjeliách, hej? Ale ja nám to prezradil. Že Boh je svetlo a nie to v ňom nejakej tmy. Sice je to aj v evanjeliách, hovoril. Ty, ja som sa dostal teraz niekde. Musím to povedať. Zapamätajte si, kde sme, hej? Preca len ešte jedno vám dám. Ja som toho plný teraz. Buď Jan 8, alebo Jan 12, počkaj, uvidíme. Alebo 8.12 to bude. Tane? Jan 8.12, jo. Potom zase prehovoril k ním Ježiš. Ja som svetlo sveta. To vieš, hej? Ale teraz počúvaj, hej? Kto mňa nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Čo chcem tým povedať? Čo chcem zdôrazniť, povedz. Kto mňa nasleduje, ten bude mať svetlo života. Čo si mu robil? Žiju? Si ticho. Hej, no. Ja viem, ty si dobrý, ty ja nevieš byť iný. A deti, keď karáme, len z lásky to robíme predsa. Dobre, čiže kto má svetlo života? Kto nasleduje Krista. Vieš, my sme súčasťou hnutia viery a my sme si dať pozor na jednu vec. Tam začína naša premena vyznaním v našich ústach a vierou v našom srdci, ale cieľ je, aby sa zmenil náš životný štýl. Náš život. Začína to vyznaním úst, ale nesmie to len skončiť. Čiže, vieš, je rozdiel, človek môže vyznávať, ja som svetlo sveta. Svetlo je vo mne. Haleluja. Ale môže vyznávať, koľko chce, ak nenasleduje Ježiša. Písmo hovorí, kto ma nasleduje, ten bude mať svetlo života a nepotkne sa a nebude chodiť vo tme. Čiže
Zasa len prihrávam polievočku a ukazujem, že je rozdiel medzi len tým, že je človek zadarmo z milosti spasený a tým, že je učeník, to znamená, že nasleduje Krista. Lebo keď nasleduje, buď človekom, ktorý nechodí len nenavštevuje bohoslužby, vytváraj si silné priateľské vzťahy s bratmi a sestrami. Pozrieš, čím je cirkev väčšia, nemôžeš sa s každým do hĺbky veľké priateliť, ale každý nech má niekoľko priateľov v cirkvi. Ale mňa nikto nemá rado, mňa nikto nemá zujem a tak ďalej. Otázka je prečo, za A. Za B, je to každého zodpovednosť, aby vytváral priateľstva a on miloval ľudí, hej. Čiže zabudni na tieto smiešné veci, hej. A mňa nikto nemá rád, a mňa nikto nemá záujem, a so mnou sa nikto nechce hrať. Prečo sa s tebou nechcú hrať? Prečo sa s tebou nechcú hrať? Ničíš mu hračky? Dobre, chcem vás povzbudiť. Navštevujte sa, priateľte sa. Cirkev je tak silná, ako sú aj naše vzťahy silné. Cirkev je organizmus, není len organizácia. Aj v organizme je určitá miera organizácie. Není organizmus bez organizácie, ale môže byť organizácia, ktorá nie je organizmom. Hej? A cirkev je živá, cirkev je telo Kristovo. Čiže posilnite to, bratia, vzájomné vzťahy. Hej? Pozvite sa na návštevu. Dobre, nebudeš mať dokonalý poriadok, budú ťa ohovárať, to nevadí. Láska prikrie množstvo hriechov. Ale pozvite sa, choďte spolu na výlety, robte nejaké aktivity. Ja ako pastor, program je vyťažujúci v cirkvi, je veľa toho v cirkvi, ja viem. Ale poviem vám pravdu, a bratia spolupracovníci vedia, vždy sa snažím, aby som nepreťažil cirkev, nepreťažil spolupracovníkov, lebo človek, pozri, my sa posilníme v cirkvi, aby sme mohli žiť. Víťazný život, čiže a požehnaný život, čiže treba aj žiť, hej. A toto je skutočná duchovnosť, že žiješ skutočný život a žiješ duchovný život, že to nemáš oddelené, hej. A súčasťou toho požehnaného duchovného života sú aj priateľstvá, hej. Takže povzbudzujem, hej. Možno spoznaj ľudí, ktorých nepoznáš v cirkvi. Možno to nebude ešte hlboké priateľstvo. Čím viac ľudí v cirkvi spoznáš, povieš si svedectva s nimi, povzbudite sa navzájom, pomodlite za seba, tým viac svetla ide do tvojho života. Aj v medziľudských vzťahoch medzi bratmi a sestrami prúdi svetlo, nielen vo vzťahu s Bohom, ale aj s bratmi a sestrami. Jo? To som chcel zdôrazniť. A v rámci toho len prečítam slovo, už som to spomínal, ale keď sme v Jánovi, tak Ján, 2. kapitola, od 8. verša. A predsa... Nové prikázanie píšem vám, čo je pravdivé v ňom aj vo vás. Pretože teraz, tma už prechodí a svieti už práve svetlo. Kto hovorí, že je vo svetle a nenavidí brata, je doteraz v tme. Kto miluje brata, zostáva vo svetle a nie to v ňom nič pohoršujúceho. Aha, kto zostáva vo svetle, nie to v ňom nič pohoršujúceho. Tak sa snažiť, aby si nepohoršoval zbytočne bratov sestry. Kto sa chce pohoršiť, nech sa pohorší, nezabraniš mu. Ale nech nie si ty kameňom úrazu, jo? Ale kto nenávidí brata, je v tme a chodí v tme a nevie, kam ide. Pretože mu tma zaslepila oči. Čiže Boh je svetlo a Boh je láska. A chodiť vo svetle znamená chodiť v láske. A chodiť v nenávisti znamená, že to je brutálna temnota. Takže napríklad budeš ohovárať brata, temnota, proste. Niekto si myslí, že len na smilstve je veľká temnota. Alebo na okultizme, že je veľká temnota. Alebo na omši, že je veľká temnota. Na uctievanie Márie, že je veľká temnota. V iných náboženstvách, kultoch, že je veľká temnota. Hej? Ale pozri sa, v ohováraní je obrovská temnota v klebetách. Zatemňuješ sa poriadne. A čo hovorí písmo, potom si vo tme a nevieš, kde o čo sa potkneš. A tvoje srdce sa zaslepuje, tvoja mysl sa zaslepuje. Napríklad. Hej? Dobre, a čím naozaj už skončím, tiež som aj viackrát povedal, že modlitba, pôst, spoločenstvo, hej, chodenie v láske, chvála, uctievanie. A teraz ešte jedna vec chcem zdôrazniť, i keď som to už spomenul, slovo. Hej. Žalm 36.10, tuším to je, Dávid hovorí, v tvojom svetle vidíme svetlo. Inými slovami, my charizmatickou rečou to povieme, že v logose vidíme rému. Hej. To znamená, že potrebuješ sebe čítať slovo s otvoreným srdcom, v spoločenstve so Svätým Duchom,
kombinovať čítanie Božieho slova s modlitbou, v spoločenstve so Svätým Duchom, ktorý ťa má uvádzať do všetkej reality, pravdy, čítať Božie slovo, meditovať Božie slovo, vyznávať Božie slovo, pracovať s ním vo svojom srdci. V tvojom svetle vidíme svetlo. Hej? A zasa Žalm 119, 105 hovorí, že tvoje slovo je sviecou, mojim nohám svetlo, mojim chodníkom. Je tvoje slovo. Čiže logos je svetlo, napísané písma sú svetlom. A v tomto svetle vidíme svetlo. To je réma. Keď sa zaoberáš logosom, keď sa zaoberáš písmom, keď počúvaš kázeň, vtedy už ten samotný logos, bez toho, že by ťa to nejak špeciálne oslovilo, duchovne sa ťa to dotklo, tak už len ten samotný logos, tie písma sú svetlom. A ak nemáš farizejský postoj, nestane sa to v tebe temnotou. Ale ak máš dobrý, úprimný postoj, milujúci pána a ľudí, tak logos, písma sú svetlom. A keď sa zaoberáš logosom, písmami, slovom, kázňami, tak z toho svetla vytriskne svetlo zjavenia, réma, hej? A réma prináša brutálne svetlo. V podstate preto si asi reagoval na výzvu na spasenie, lebo nejaká réma prišla k tebe a osvietila tvoj život. Niekomu to prišlo cez Jana 3.16, lebo tak Boh miloval svet, niekoho cez Efežanom, že je to dar spasenia z milosti zadarmo. Pre niekoho to mohla byť úplne iná réma, hej?